KTM 890 SMT. Put an end to boring sports touring. Co pak to tady máme? Kurva, všetko. Čaute, čaute, motorradiaci, vítajte pri teste novinky KTM SMT 890. Ani milimeter, ani milimeter. SMTčko bolo predstavené relatívne nedávno, až by som považoval za taký malý zázrak, že od predstavenia až do bodu, kedy som si ho mohol vyzdvihnúť u importéra, prebehlo strašne málo času a rovno som ju zobral do domáceho prostredia KTM, čo je Rakúsko. My sme teraz v okolí Mariacelu, Štulek a Kalte Kuchl a podobne, takto tu lietame celý deň. Máme vynikajúce počasie, aj keď teraz prišiel nejaký mráčik alebo čo, a užívam si to tu s tou SMTčkou ako svinia. Na oficiálnych záberoch lietal na novej SMTčke Chris Fillmore, možno ho poznáš z amerického šampionátu AMA, alebo respektíve je to celkom aj taký úspešný a vzdaný supermotoracer, a to, čo na nej on polietal, tak to bolo akože čisté, čisté porno. Ja sa ho tu snažím trošku aj tak celkom neúspešne napodobniť v týchto rakúskych zákrutách. No a konkrétne toto SMTčko je nabuchané dodatočnou výbavou, tak ako sa vždy na novinársku motorku patrí. Je tu zopár takých estetických prvkov, zadný nosič a tak ďalej. Máme tu super, super malé blinkre. Sú to jedny z najmenších blinkrov, aké som na motorkách kedy vôbec videl, a zároveň svietia veľmi, veľmi silno. Tento blatník, on je sériový, ale môžeš si prikúpiť aj taký nižší, karbonový, naozaj je veľmi pekný. Ale čo je najpodstatnejšie, je tu širokánska elektronika, je tu trackpack a je tu techpack, čo samozrejme podstatne, naozaj podstatne rozširuje možnosti nastavenia tej elektroniky. A takisto ti dovolujú niektoré funkcie vypnúť, ktoré inak v základnej verzii vypnúť nemôžeš. Napríklad už len, povedzme, zadné ABS-ko na zadnom kolese. No a takto máme SMTčko vybavené aj my, aj takýto krátky, maličký nosič, ak by sme chceli niečo naložiť, a samozrejme akrap. Niektorí z vás si pravdepodobne spomenú, že KTM-ka už mala SMTčko, bol to nejaký rok 2008, ak si dobre spomínam, čo bolo predstavené, ale tam fungoval ešte ten starý vidlicový 990-kový motor a tuto už je samozrejme ten nový rádový dvojvalec, ktorý poznáme s Dukeou alebo s Adventurou. Trošku ma prekvapilo, že SMTčka zobrala to naladenie, ktoré je v tých Adventuroch a nie v Dukeoch. To znamená, máš tu 104 koní a 100 Nm. Tých 104 koní je pri 8000 otáčkach. Rozmýšľal som najprv, že prečo sa rozhodli takto, ale potom tuto v tých zákrutkách som to pochopil. Ty viac potrebuješ na SMTčku krúťak než výkon, a naozaj to adventurové naladenie je na ten krúťak viac zamerané a tuto je to pre teba oveľa viac využiteľnejšie než ten výkon. No a ty koľko, akože polietali sme tie zákrutky tuto, tých 8000, kde máš plný výkon, naozaj sa tam dokážeš dostať veľmi rýchlo a KTM-ka celkom dobre má vyriešený shift light. Najprv sa ti jednoducho rozbliká otáčkomer na červeno a potom, keď už to naozaj stále preháňaš, tak sa ti rozbliká na červeno, že celá prístrojovka. A niekoľkokrát sa mi tu stalo v týchto zákrutách, že už keď mi blikala tá obrazovka celá na červeno a dal som vyšší kvalc, tak už vtedy mi začal blikať znova otáčkomer na červeno. To je proste na SMTčku, že to je jeho život v takýchto zákrutách a v takých otáčkach. Trošku som aj rozmýšľal, na čo tam dala KTM-ka to písmeno T. Najprv som rozmýšľal, že pravdepodobne to bude iba marketingovo, proste potrebujú vyžmykať ešte to staré meno a takú tú nostalgiu po tom starom SMTčku. Ja normálne ľutujem, že som si sem nezobral kombošku, lebo kombočka by bola podľa mňa oveľa vhodnejšie oblečenie na stroj, ako je toto a zrovna do takýchto zákrut. To T má znamenať niečo ako travel alebo touring a zároveň si neviem predstaviť, že by som mal nejakého spolujazdca so sebou a stále by som musel skúšať, že či som ho náhodou nestratil. Mimochodom, inak teda robí KTM-ka, ponúka aj taký turatešacký kufor dozadu. Vyzerá to podľa mňa, akože nejdem tu ja niečo hovoriť, ale vyzerá to hrozne. Nedával by som to tam. A ak nejakú batožinu, tak treba vymyslieť proste nejaké kompaktnejšie batožinové systémy, nejaké tašky a podobne. Určite nie ten kufor, prosím
prosím vás, nie, ten kufor, ten vyzerá proste hrozne, lebo charakterovo táto motorka je jednoducho čistokrvný športiak. Všetko musí byť kompaktné, všetko musí byť pekné, esteticky naozaj a funkčné hlavne, a nie 800 kubíkový kufor plechový s rovnými hranami a tak. Ne, to by som tam fakt, že nedával. Tieto gumy Micheliny GPčka sú to vlastne, dá sa povedať, že jedny z najšportovejších gum sériových, legálnych, ktoré môžeš legálne obuť na motorku, a túto v tomto šmirglovom asfalte, ktorý tu Rakúšania majú, sa doslova, že vyžívajú tie gumy. Naozaj som veľmi happy, že prvotné obutie je na týchto gumách, a SMTčko ešte budem asi musieť chvíľu rozdychávať. Naozaj veľmi, veľmi dobre postavený stroj. KTMka jednoducho mala takú modelovú dieru, presne niečo ako SMTčko veľmi, veľmi silno potrebovala, a viem si predstaviť, že v KTMke zvádzali veľký boj medzi tým, či to má byť viac zamerané na asfalt, alebo či to má byť ešte trochu zamerané aj na terén a ešte myslieť aj na ten touring alebo travel. Tak to tam boli asi naozaj, že veľké boje, pretože z každého má niečo to SMTčko, a ako keby ono samo sa ešte hľadalo, alebo si potrebovali vytvoriť úplne, úplne nových zákazníkov priamo pre seba. O tých bojoch v rámci KTM-ky určite svedčí aj to, aký podvozok dali dopredu. Je to VP Apex a zároveň je naladený dosť enduracky. Ten motor, napriek tomu, že je z Adventura, je podľa mňa o dosť cestnejší než ten podvozok, a potom sa tá motorka tak trochu ako keby v tých zákrutách bije. Veľmi často sa mi stalo, že by som si chcel ten podvozok v tých zákrutách pritvrdiť, ono sa to dá, ale ešte stále z neho nedostaneš taký asfaltový pocit, ako by si možno potreboval. Zároveň aj tento blatník, jednoducho naozaj je to vec, ktorá nie až tak sa tam podľa mňa hodí, aby som tam rovno dal ten karbonový nízky. Vidíš, je to také niečo, že sama tá KTM-ka nevedela, že presne komu sa to SMTčko bude páčiť, a tak ešte ja by som povedal, že možno ako keby to testovali a potom prídu s nejakou možno ďalšou verziou alebo s ďalšou inováciou neskôr, a tá už bude potom zameraná presne tak, ako si to tí zákazníci budú pýtať. On má mimochodom zdvihy 180 mm na obidvoch koncoch, ten VP Apex, a naozaj dokáže si polietať po takých hrbolatých cestách tak, že vlastne vôbec tie hrboly nevnímaš, ale ako náhle príde rovnejšia cesta, tak už by som si tam vedel predstaviť niečo tvrdšie. Z kolesa samozrejme 17-palcové panenko skakáva, tu už hádam ani nemusím spomínať, vzadu 180-ka, a o pneumatikách, GPčkách, Michelinoch som už hovoril, to je, že tip-top, neviem si predstaviť lepšie gumy na takúto motorku, naozaj neviem si to vôbec predstaviť, že aké lepšie gumy by som sem dokázal dať. Posed na novom SMTčku je naozaj taký typický KTM-ský, taký enduroidný, nemá to veľmi spoločné nič so supermotom, pretože tá sedačka ti nedovoluje až tak veľmi ísť dopredu, no ale všetko ostatné je tu také, vidíš, nohy celkom uvoľnené, stupačky sú zubaté, vieš si z nich vybrať tú gumu, a celkovo je tu také, dokonca aj vyššie plexy si vieš kúpiť, a to už máš potom niečo, naozaj už sa dostávaš pomaly do takej kategórie adventure. Naozaj toto sedlo ti až tak, respektíve aj tá nádrž ti nedovoluje až tak veľmi sa dostať dopredu, a možno trošku aspoň to obhajuje to písmeno T, pretože ak by tam to písmeno T nebolo a toto sedlo by bolo o niečo rovnejšie a riadidla širšie, tak už by tá KTM-ka bola taká, že počúvaj, zastavuj na prednom kolese každú križovatku a štartuj z každej križovatky po zadnom. Ono to SMTčko dokáže, ale nie, že by si to úplne pýtalo, že proste, aby si to robil. Nie je to až natoľko divoký stroj, aby si až takéto standridingové kúsky na tom robil, ale teda divoký stroj to každopádne je. No, spolujazca sme neskúšali a ani si neviem niekoho celkom predstaviť, že by túto dokázal sedieť, pretože vtedy by si v rámci toho, že sa budeš báť, aby si toho spolujazca nestratil, tak nebudeš proste robiť asi až takú divokú jazdu, ako by si robil, kebyže ideš solo, ale naozaj inak tomuto nemáme veľmi čo vyčítať. Veľmi, veľmi pekne vyvážený stroj. Wow! Normálne, že málokedy narazím na stroj, ktorý je tak dobre kompaktne vyriešený a že sa natoľko pýta do tých zákrut, že
On bol stávaný primárne pre zakruty. Primárne pre zakruty a všetko ostatné išlo až potom. Má oveľa nižšie priority. No co pak to tady máme? Treba rovno povedať, že tento Akrab nedodáva SMT-čku až taký nejaký výrazný zvuk oproti tomu sériovému laufu. Jednoducho už tieto E5-kové Akrapy sú také, no, už o dosť dietnejšie a zároveň sa z toho nedá vybrať DB Killer. No, tak to už jednoducho v dnešnej dobe chodí. A práve toto je jeden taký rozdiel oproti tým starým oldschoolovým super motomodelom, ale tým myslím samozrejme jednovalcové modely, ktoré jednoducho to vylietávali babkám proste z klás, okien a hádzali po tebe zavaraninové poháre, ale to už na SMTčku sa ti jednoducho nestane, to už by si musel vymeniť pravdepodobne aj, že celé z vody a dať holý proste lauf bez akéhokoľvek DB Killera a akýchkoľvek serepetičiek, čo sú vo vnútri. No, takže takto to už vyzerá v dnešnej Greta dobe. Ešte by som sa na chvíľočku vrátil k tej príplatkovej výbave. KTM-ka už dlhšie roky robí s príplatkovou výbavou aj také veci, že napríklad tempomat alebo quickshifter tam hardverovo stále máš v motore aj v tej základnej verzii, ale keď ich chceš používať, tak musíš ísť na dealerstvo a požiadať o aktiváciu. Samozrejme stojí to nejaké peniaze. Ak si dobre spomínam, tempomat je okolo 300 a quickshifter sám o sebe necelé 400. Takže KTM-ka to robí takto a je to celkom užitočná vec a hlavne teda naozaj quickshifter. Neviem si túto motorku ani predstaviť bez quickshiftera, pretože funguje dobre, na tom motore to máme overené zo všetkých ostatných modelov a toto je zároveň najšportovejší model zo všetkých tých, ktoré majú 890-kový motor. A to znamená, že on sa tam naozaj uživí a to, čo za ňo zaplatíš, tak to sa ti niekoľkonásobne vráti. V týchto zákrutkách budeš o mnoho rýchlejší, budeš mať z toho taký športovejší pocit a budeš celkovo večer taký vyrelaxovanejší, alebo ako by som to nazval. No jasné, že som to nevydržal a doma som sa hodil do kombošky a musel som vybrať SMTčku aj sem na babu. Ja som si počkal, kým sa asfalt pekne zohreje od slnečka, pretože teraz je to úžasné polročné obdobie mesiacov končiacich na R. Teraz neviem, či bratia Česi tomuto porozumejú, ale však necháme to tak. No a SMTčko, čo? Kokos, jak som predtým hovoril, že som si vedel predstaviť, že by sme mohli dať motor z Duke, ten silnejší. Tak, a ešte som si chvíľu potom aj hovoril, že by sme mohli dať motor z najsilnejšieho Duke, to je R-kový, to je vlastne najsilnejší 890-kový motor, aký KTM-ka má, najsilnejšie naladený. No ale tuto na babe, prosím ťa pekne, však mám ruky vyťahané jak šimpanz a ledva som si pripálil cigu, taký som z tohoto všetkého rozklepaný. Takže teraz naopak si to už ani neviem predstaviť, že by tu bol silnejší motor. Ale teda ako ne až tak veľmi cestne nastavený podvozok, aj keď je to teda cestný Apex a enduráckejšie naladený motor, ťaží najmä z toho kruťaku. Naozaj ťaží najmä z toho kruťaku, kým R-kový Duke je skôr zameraný na povedzme také technickejšie okruhy alebo čo, tak predsa len SMTčko ako stroj, ktorý má nejaké turistické ambície, tak naozaj sa sem asi viac hodí tento motor aj v rámci záchrany životov a populácie ľudstva na tejto planete. A čo by som ešte k tomu povedal? Normálne som nedokázal pochopiť, ako je možné, že Adventure, odkiaľ pochádza tento motor, je iba o nejakých zhruba 6 kg ťažší než SMTčko. Hovoríme o suchej hmotnosti teda. Ale nikdy v živote by som nedokázal na Adventure lietať v takýchto rýchlostiach, ako lietam na SMTčku tu. Ja som normálne sa cítim jak odpanený alebo čo. Fakt, že SMTčko pre mňa jedna z najšportovejších KTM-iek, ak teda neberieme do úvahy veľké 1290-ky. Asi si dám nejaké sedatíva teraz, alebo čo.
Je to ťažko predstaviteľné, ale aj taký stroj ako SMT má nejaké svoje minusy, aj keď túto zrovna ich je málo a sú ľahko riešiteľné. Jedna z nich je čisto estetická, lebo ja som taký visual monk a toto, prosím pekne, tento koniec podsedlovky, toto je čisto taký akoby ičkový profil, vyzerá to podľa mňa dosť industriálne aj na značku KTM, to by som nejakým spôsobom si túto zmenil. A toto, tento úchyt, prosím ťa pekne, ten je úplne na nič. On je normálne na nič, aj sériový výfuk drží iba na tomto jednom. A prečo by som sa ja mal pozerať na takýto nejaký polonedorobok, tak to má naozaj akože žere. Mám zobrať flexku a to odflexovať doma, alebo čo mám robiť, prosím ťa pekne, to jednoducho, to musí ísť preč. A ďalšia vec sa týka brzdovej páčky, ale iba tej príplatkovej. Toto sú tie pekné eloxované páčky, naozaj vyzerajú veľmi dobre, ale oni majú zároveň presne hranu tam, kam si položíš prst alebo dva prsty, kto ako brzdí. A keď musíš za deň 3800 krát do toho vracaku brzdiť zo 160 na 30, tak proste ja už mám prsty jak E.T. Ty kokos, E.T. volá domu. Ty kokos, to fakt, tá hrana je príliš ostrá. Takže brzdovú páčku by som nechal aj sériovú. No, ale tam tie minusy rovno aj končia a začnem tými plusmi a to je, že kurva všetko, vrátane ceny. Všetko, čo vidíš na tejto motorke, nedokázal by som tu zmeniť ani milimeter. Prístrojka má síce novú grafiku, ale tu si vôbec nevšimáš, to iba proste vtedy, keď ti to celé blika na červeno, že musíš preradiť. Riadidla dokonale, tá motorka je tvrdá, možno trošku by som pritvrdil ten podvozok, ale to je vec, ktorú si dokážeš aj spraviť ty sám, buď doma, alebo to pošleš nejakej firme, alebo kúpiš nejaký ešte lepší hardware, než je tam teraz. A kokos, však to je čistá onania táto motorka, fakt. Ak by som mal tie plusy normálne menovať, tak to video má ešte o pol hodinu viac. Cena novej SMTčky je lightovo 14 000 eur a myslím si, že vzhľadom na to, že je to čerstvá novinka a akých má konkurentov, je to veľmi, veľmi férová cena. Ja som naozaj celý týždeň rozmýšľal nad tým, že akí sú vlastne konkurenti nového SMTčka. Ono možno na monitore, na mobile alebo v nejakej tabulke to môže vyzerať, že to je aj nejaká Yamaha Tracer alebo Yamaha MT-09 alebo niečo také, ale určite nie. Charakterovo je tam konkurent iba jeden jediný a ním je Ducati Hypermotard, ten stojí o 200 viac. Ducati má o dosť taký točivejší motor, športovejší motor a zároveň oveľa viac na cestu zameraný podvozok. Aj celkovo ten stroj je taký, ako keby hneď keď sa na neho pozrieš, tak vidíš, že proste to je na rade na okruh alebo čisto na cestu. A zároveň viem si predstaviť, že SMTčko bude mať aj takú internú kanibalizačnú konkurenciu ako v podobe buď Dukeov 890R Duke alebo respektíve možno aj Adventurov. Viem si predstaviť, že človek, ktorý rozmýšľa nad SMTčkom, že ak ho niekto doťukne, že aša kúp si Enduro, budeš to mať pohodlnejšie a tak ďalej, že naozaj bude na váškach a nebude presne vedieť, čo si má vybrať. Lebo naozaj SMTčko je ladené viac enduracky než cestne a viem si predstaviť, že toho človeka to potom navedie aj k niečomu takému, ako je SMTčko. No a viac konkurentov, prísam vačku, viac konkurentov na tejto planete nie je. Ďakujeme oficiálnemu importérovi motocyklov značky KTM, že nám novinku SMT požičali a motorradiaci ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá. Kliknite si aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách alebo pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Čaues!